slávnostné stretnutie Rady seniorov vo Vranove nad Topľou bolo obohatené sympatickým darovacím gestom. Člen Rady seniorov, bývalý novinár a kronikár mesta Vranov nad Topľou Jozef Kuba odozdal totiž mestu vzácnu zbierku kníh o Vranove a Vranovskom okrese. Ako povedal, jeho celoživotnou záľubou bolo zbierať všetko, čo je staré, či už známky, mince, pohľadnice, fotografie alebo knihy. Neskôr sa začal sústrediť na knihy o Vranove a Vranovskom okrese. Podľa jeho slov je potrebné okrem celoživotných skúseností odovzdať mladej generácii aj to materiálne. Preto sa rozhodol odovzdať zbierku svojich kníh mestu, o ktorom si myslí, že bude jej dobrým správcom, a pokiaľ ešte získa nejaké publikácie, veľmi rád ich mestu odovzdá. Zbierku tvorí 82 publikácií, ktoré sa venujú histórii Vranova a Vranovského okresu, taktiež športu, kultúre, ako aj ochrane prírody. Osobne odovzdal primátorovi Vranova vzácnu publikáciu s názvom Diamantová cesta, autorom ktorej je Mikuláš Horvát, bývalý zamestnanec Mestského národného výboru. Autor sa v nej zaoberá nielen svojim životom a životom jeho rodiny, ale čitateľ v nej nájde aj veľa informácií o meste Vranov nad Topľou. Táto kniha je vzácna tým, že je jediným exemplárom. Jozefovi Kubovi ju darovala rodina Horvátových a on ju teraz daroval mestu. Primátor mesta Jan Radan verí, že všetky knihy, ktoré sú súčasťou tejto vzácnej zbierky, si nájdu miesto v srdciach obyvateľov Vranova a ako záznamy našej kultúry a histórie budú inšpiráciou aj pre budúce generácie. Obyvatelia, ktorí sa zaujímajú o históriu Vranova, v nich určite nájdu mnoho informácií o momentoch, ktoré sa udiali v živote nášho mesta. Jozefovi Kubovi sa poďakoval za tento vzácny dar a odovzdal mu ďakovnú plaketu za darovanie zbierky kníh, za jeho dlhoročnú spoluprácu s mestom Vranov nad Topľou, za jeho pôsobenie v Rade seniorov a za spoluprácu pri vedení kroniky mesta. Darované knihy budú uložené v zasadačke Mestskej rady Mestského úradu vo Vranove. Celú zbierku kníh bude spravovať referát kultúry a športu. Obyvatelia Vranova si ich budú môcť zapožičať bezplatne po dohode s referátom kultúry a športu buď telefonicky alebo mailom na mailovej adrese beata.balintová@vranov.sk.